Hrad Šášov je postavený na mieste, kde sa križuje cesta Pohroním s cestou z Banskej Štiavnice do Kremnice a Turca, s úlohou strážiť pohronské obchodné cesty a vyberať mýto. Pôvodný názov hradu bol Šúšol a nechali ho postaviť v rokoch 1242 až 1253 bratia Vincent a Peter Vančovci, bratia ostrihomského arcibiskupa, krátko po odchode Mongolov. Pred rokom 1320 bol Šášov kráľovský hrad a spravovali ho kasteláni. Šášov spolu s hradom Revište, situovaným 15 kilometrov južnejšie, na druhom brehu Hrona, chránil priechod a cestu do Banskej oblasti, predovšetkým do Banskej Štiavnice a asi aj preto ho získal v roku 1320 štiavnický komorský gróf. Volal sa Prútikár a bol zároveň šášovský kastelán. Hrad sa stal strediskom panstva Šášov. Prvá správa o hrade je ranná a viacmenej anonymná. V listine z roku 1253 sa hrad Šášov používa na vymedzenie majetku kláštora vo Svetom Beňadiku. Z roku 1336 pochádza písomná zmienka, podľa ktorej si šášovský kastelán násilne privlastnil 6 dedín patriacich mestu Banská Štiavnica. Začal tým neslávnu tradíciu lúpežných rytierov zo Šášova. Neobyčajne mnoho škôd narobili kasteláni Baška z Kostolian z roku 1362 a Peter z Branča v roku 1373. V roku 1387 kráľ Žigmund daroval hrad a panstvo barónom Frankovi a Simonovi Sečéniovcom. V roku 1424 ho Žigmund daroval svojej manželke kráľovnej Barbore. V júni roku 1438 je písomne doložená jej prítomnosť na hrade, keďže tu datovala svoje listy okrem iných aj kráľovi Albrechtovi. V tomto období sa hrad rozširoval a upravoval. Kasteláni hradu mávali časté ozbrojené konflikty s mešťanmi z Banskej Štiavnice a s opáctvom v Hronskom Beňadiku. V roku 1447 hrad dostal od Barborinej céry Alžbety spolu s ďalšími hradmi do správy Ján Iskra z Brandýsa, aby hájil nároky jej syna Ladislava na uhorský trón. Keď sa po smrti Ladislava Pohrobka v roku 1458 stal uhorským kráľom, Matej Korvín Iskra sa proti nemu postavil a odišiel do Poľska. Po uzatvorení dohody medzi cisárom Fridrichom III a Matejom Korvínom však Iskra kapituloval a odovzdal všetky hrady vrátane Šášova. Hrad sa dostáva do vlastníctva Matejovej manželky kráľovny Beatrix. Potom, čo v roku 1490 kráľ Matej umiera, kráľovná Beatrix predala hrad jágerskému biskupovi Urbanovi Dócimu z Veľkej Lúče a jeho súrodencom spolu s príslušiacimi dedinami. Dóciovci získali aj hrady Veľká Lupča a Révište. V súvislosti s tým sa Dóciovci neustále sporili so svojimi susedmi. Toto im prinieslo nepriateľstvo aj s banskými mestami. Svoje požiadavky neriešili len právnou cestou, ale použili všetky metódy, ktoré sa im zdali adekvátne a neraz siahli aj k násiliu. Využívali aj banské práva, ktoré nevlastnili. Tým rozpútali dlhoročné boje s banskými mestami. Páni z Veľkej Lúče a jej vetvy Dóciovci a Lipchejovci vlastnili hrad až do roku 1648. V tomto období hrad prešiel výraznými prestavbami a rozšíreniami, ktoré súviseli aj s tureckým nebezpečenstvom. V roku 1647 Žigmunda, brata posledného majiteľa z tohto rodu Melichara Dóciho, popravili Turci. Jeho manželku odviezli do zajatia a po 6 rokoch ju vykúpili jej bratia s pomocou sebechlebských podaných. V roku 1648 Melichar Dóci zmluvne prenechal hrad Šášov Gašparovi Lipaimu, aj keď Melichar na hrade dožil až do roku 1650. Čoraz väčší záujem o hrad prejavovali štátne orgány. V polovici mája roku 1678 hrad s príslušnosťami prešiel pod správu Banskej komory. V tom istom roku vypuklo Tekeliho povstanie. Na jeseň Kuruci dobili Zvolen, v zápätí sa im podali banské mestá a povstalci bez väčších ťažkostí obsadili i Šášov. V nasledujúcom povstaní Františka II. Rákociho Kuruci obsadili Šášov na celých 5 rokov. Hrad oslobodil cisársky generál Heister až v októbri 1708 počas protiofenzívy po porážke povstalcov pri Trenčíne. Ešte v ten istý deň cisársky vojaci hrad podpálili a jeho opevnenie silne poškodili. Odvtedy Šášov začal pustnúť. V súčasnosti prebiehajú na hrade rekonštrukčné a archeologické práce.
Hrad Šášov v roku 2015 odkryl unikátny nález pozostatkov chlebovej pece nezvyčajných rozmerov, ktorá naznačila niekdajšiu prítomnosť hradnej pekárne. V písomnostiach hradu z roku 1680 sú popísané jednotlivé miestnosti hradu ako aj pekáreň. Pec podľa archeológov zaberala veľkú časť miestnosti, v murive sa zachovali aj pozostatky sopúcha a komína. Pec bola po preskúmaní opätovne prekrytá, aby sa uchovala pre budúcnosť. Okrem toho pod hradom existoval aj šášovský pivovar. Najstaršia zmienka o ňom je z roku 1626.